Živá príroda okolo nás sa môže zdať statická. Ľuďom sa rodia ľudia a mačkám zase mačky. Keď ale vieme, že sa doteraz svet vyvíjal, čo sa to vlastne stalo? Stačí zaspomínať na mutovanie koronavírusu alebo baktérie, ktoré sa pravidelne prispôsobujú novým antibiotikám, aby nám docvaklo, že sa v skutočnosti nestalo nič. Evolúcia organizmov vo všeobecnosti sa nezastavila ani náhodou. Svet nedosiahol finálny stav. Neprekročil žiaden magický prach, po ktorom sa všetky procesy, ktoré v minulosti formovali podobu našej Zeme, zrazu zastavili. Jednou zo základných charakteristík života je práve to, že sa neustále mení. A človek je teda poriadne živý organizmus. Nič by mu nemalo brániť v ďalšej evolúcii. Je preto zvláštne, že medzi laikmi sa vedie pomerne vážna polemika o tom, či sa stále vyvíjame. Niektorí tvrdia, že nie, lebo už sme dosiahli najdokonalejšie štádium vývoja, iní si myslia, že áno a mozgy nám budú rásť ďalej, a ďalší zas predpokladajú, že kvôli medicíne už klasická evolúcia z princípu prebiehať nemôže. Ako to s tým našim vývojom teda je? Naozaj sa evolúcia človeka zastavila? Hneď na úvod prezradím, že nie. Náš vývoj sa nezastavil v žiadnom možnom zmysle. Ako to však býva s každým komplexnejším problémom, aj tento obsahuje viacero vrstiev. Na tej najvrchnejšej je zvykom domnievať sa, že keď okolo seba nevidím prebiehať evolúciu, tak to skrátka nie je. Ľuďom nerastú nové končatiny, ani sa im nerodia deti s dvojnásobne väčšími mozgami. Takéto úvahy vychádzajú z chybného predpokladu, že kedysi to všetko prebiehalo ako si rýchlejšie. To je práve tá najmenej intuitívna vec na evolúcii. Ona totiž beží naprieč generáciami. V priebehu nášho života nemáme šancu spozorovať absolútne nič. A nepomohlo by dokonca ani pár tisíc ročí. Pre ilustráciu, posledný spoločný predok súčasnej ľudskej populácie žil pred 200 000 rokmi. Niečo sa síce zmenilo, ale zmeny to nie sú výrazné a aj na to potrebovala evolúcia 100 000 rokov. Vtip je v tom, že rovnakou rýchlosťou evolúcia bežala počas celej histórie Zeme. Keby sme sa vrátili do pliocénu Afriky, natrafili by sme na tlupy australopitekov potlkajúce sa po savane, ale evolúciu by sme nevideli prebiehať o nič rýchlejšie. Zdalo by sa, že sa tam nič nedeje. Vlastne by sme sa cítili úplne rovnako ako v súčasnosti. Keby sa vrátime ešte hlbšie do minulosti, do estuárov Devonskej Laurusie, plávalo by okolo nás zopár tetrapodomorfných rýb, ale priamy proces premeny plutvy na kráčavú končatinu by sme prebiehať nevideli. Cítili by sme sa asi ako medzi súčasnými bahníkmi. V danom čase to boli iba krdle rýb, čo občas výjdu na súž. Snažiť sa v priamom prenose pozorovať evolúciu súčasného ľudstva je úplne rovnaké, ako sedieť v jaskyni a diviť sa, prečo nevidíme rásť stalaktit. S rýchlosťou evolúcie v súčasnosti teda nie je nič v neporiadku. V tejto súvislosti je ale zaujímavé, že molekulárna evolúcia človeka a celkovo hominoidov je zreteľne pomalšia než u iných cicavcov. Ľudia napríklad za rovnaký čas naakumulovali o 30% menej mutácií než paviány. Hovorí sa tomu hominoidné spomalenie a pravdepodobne to má čo dočinenia s veľkosťou tela a generačnou dobou, keďže podobný fenomén pozorujeme aj u slonov a veľrýb. Každopádne ide len o mierne pomalšiu mutačnú rýchlosť a žiadne zastavenie evolúcie sa nekoná. V poslednej dobe sa ale medzi laikmi začala šíriť trochu rafinovanejšia idea o konci našej evolúcie. Zamyslíme sa, ako funguje evolúcia. Prírodný výber selektuje vlastnosti výhodné pre prežitie a eliminuje tie nevýhodné. Keď sa pračlovek v paleolite narodil s nevýhodnými vlastnosťami, akými sú napríklad riedke kosti, zlý zrak alebo poškodený sluch, mal menšie šance na úspešný život a rozmnoženie oproti jeho zdravým kolegom. Vďaka tomu postupne pribúdalo výhodných a ubúdalo nevýhodných znakov. Tak to aspoň bývalo. V modernej dobe sa to ale trošičku zvrtlo. Vďaka triumfom medicíny a zdravotnej starostlivosti začalo takýchto úmrtí výrazne ubúdať. Až na veľmi vážne prípady prežívajú všetci, kým ich nedostane staroba. Keď sa takto o všetkých staráme, neeliminujú sa škodlivé znaky a nemôžu sa ani zhromažďovať tie výhodné. Dnešná ľudská populácia prestala podliehať prírodnému výberu. Keď prežívajú všetci, nemáme sa ako vyvíjať. Naša evolúcia sa zastavila. Navonok takáto myšlienka môže dávať zmysel, ale evoluční biológovia si o nej myslia svoje. Vypovedá o tom napríklad smutný fakt, že ako hypotéza nebola nikdy prezentovaná v žiadnej vedeckej štúdii. Aj napriek tomu sa táto fáma rozšírila do povedomia širokej verejnosti. Keď ju vo všemožných knihách alebo rozhovoroch vyznávajú aj autority, ako je Michio Kaku, Franz de Waal či David Attenborough, čo si je v neporiadku. Mám týchto ľudí rád. Špeciálne pána Attenborova, ktorý bol pre mňa v detstve akýsi mentor a jeho dokumenty som mal za posvetné. Niekedy je ale treba uviesť veci na pravú mieru. Celé je to jednoznačný blud. Ide o hypotézu tak deravú, že sa dá napadnúť takmer z akékoľvek strany.
Život je definovaný tým, že sa dokáže vyvíjať. Zastaviť evolúciu organizmu je prekvapivo ťažké, ak nie dokonca nemožné. Vlastne existuje iba jeden osvedčený spôsob, ako zabrániť organizmu vo vývoji. Vyhynutie. Keď sa ale človek stále vyvíja, kam sa podiela všetká tá evolúcia? Musíme si uvedomiť, že každá evolučná zmena, vrátane tých veľkých, začína jednoduchou zmenou v počte jednotlivých alel, čiže variant nejakého génu. Povedzme, génu pre farbu očí. Tak sa často evolúcia vôbec definuje, ako zmena vo frekvencii jednotlivých alel v čase. Ťažko si predstaviť, že sa napríklad počet ľudí s modrými očami nebude vôbec zmeniť. A už to je evolúcia. Skúsme si to ale rozobrať na drobné. Okrem extinkcie poznáme ešte jednu hypotetickú možnosť, ako zastaviť evolúciu. Musíme vytvoriť ideálnu populáciu. Ideálna populácia obsahuje nekonečné množstvo jedincov, ktoré nemutujú, nie sú nejako selektované, nemigrujú a ak sa množia pohlavne, sexuálny partner je zvolený úplne náhodne, čiže je populácia tzv. Panmiktická. Toto je jeden z pilierov evolučnej genetiky. Populácia, ktorá sa akokoľvek odchyluje od tohto idealizovaného stavu, sa nutne bude vyvíjať. Prejdeme si týchto 5 bodov a overme si, či je ľudstvo ideálnou populáciou. Panmixia nastáva jedine v prípade, že je tvorba párov opačného pohlavia náhodná a jedinec si sexuálneho partnera nevyberá podľa žiadneho kritéria. Už z osobných skúseností každého z nás vieme, že takto to úplne nechodí. Dôležitú úlohu pri výbere partnera zohráva etnicita, vzhľad, socioekonomický status, politické či náboženské presvedčenie, dosiahnuté vzdelanie, intelektuálne vlastnosti, ale napríklad aj povaha. Tým sa porušujú požiadavky pre panmixiu. Ďalej by sme museli zastaviť migráciu. Historická a kultúrna izolácia vytvára bariéru pre miešanie génov a nahrádza tak geografické mantinely. Jednotlivé skupiny ľudí sa geneticky výrazne líšia aj od susedných populácií. Bariéry teda existujú, ale k migrácii dochádzalo v ďalekej aj nedávnej minulosti ľudstva. V súčasnosti ročne migruje 12 až 20 miliónov ľudí, čo spôsobuje výrazný génový tok medzi lokalitami. Čo sa mutovania týka, u ľudí sa nič nezmenilo. Vyplýva to nielen z porovnávania genómov jednotlivých ľudských etník, ale aj z porovnávania genetickej informácie rodičov a ich potomkov v súčasnosti. Výskumy dospeli k mutačnej rýchlosti asi 1,3 x 10 na minus 8 mutácií na bázu za generáciu. Alebo názornejšie, okolo 70 mutácií na genóm za generáciu. Ročný počet mutácií záleží od priemernej generačnej doby. To si môžeš prehliadnúť celý výpočet, ak ťa to zaujíma. O mutácie asi núdza nebude. Každý rok sa rodí asi 140 miliónov bábetiek, ktoré tak dokopy prinášajú asi 10 miliárd mutácií ročne. Mnoho z nich je samozrejme neutrálnych, iné sú negatívne a tie prospešné si zvyčajne hneď nevšimneme. Ľudia totiž málo kedy chodia za doktorom s tým, že sa cítia príliš dobre. Ľudská populácia navyše nie je nekonečná, takže v nej nutne dochádza ku genetickému driftu. Genetický drift som zatiaľ nevysvetľoval v žiadnom videu, ale v skratke je to náhodná zmena v počte alel. Zároveň platí, že pri menších lokálnych populáciách ľudstva alebo pri bottleneckoch, kedy si populácia prejde rapidným znížením početnosti, napríklad po katastrofách, je vplyv genetického driftu ešte výraznejší. A čo je najdôležitejšie, prírodný výber sa nikam nevytratil. Zdravotná starostlivosť nie je zatiaľ nikde dokonalá a hlavne prístup k nej sa veľmi líši v rôznych krajinách. Ako som hovoril vo videu o pohlavnom rozmnožovaní, jedným z najsilnejších motorov evolúcie je boj s patogénmi, ktorý neskončil, ako nám ukázal COVID-19. To všetko tu stále je a vytvára to na ľudstvo selekčný tlak. Podľa teórie Červenej kráľovnej sa kvôli neustálým pretekom parazita s hostiteľom evolúcia nikdy nezastaví. Výskumy opakovane potvrdzujú, že tomuto súboju sme sa nevyhli ani my. Nie náhodou sa baktérie rok čo rok prispôsobujú novým antibiotikám. Naše telo však nie je bezbranné ani bez liekov. Existujú metódy, vďaka ktorým dokážeme zistiť, ako intenzívne boli naše gény v minulosti pozitívne selektované. Inak povedané, ktoré gény si evolúcia najviac všímala a aktívne ich menila. Za posledných 10 000 rokov to v Európe boli viaceré gény spojené s imunitou. Menovite napríklad gény poskytujúce rezistenciu voči salmonele. Navyše to podivuhodne dobre koreluje s dobou, kedy sa táto baktéria adaptovala na ľudských hostiteľov. V inom výskume porovnávali gény človeka a šimpanza a hľadali stopy po minulej selekcii. Najvýraznejšími zmenami navonok prešiel mozog a gény s ním spojené v súlade s očakávaniami tiež prešli významnou evolúciou. Zaujali však až druhé miesto. To prvé s prehľadom vyhrali gény spojené s imunitou. Vývoj človeka a šimpanza bol skrátka najintenzívnejší v boji s patogénmi.
Táto vojna nekončí a môžeme očakávať, že bude prebiehať aj naďalej. A naša evolúcia s ňou. Vyzerá to teda tak, že ľudská populácia má ďaleko od toho, aby bola ideálna a evolúcia v nej prebieha v plnom prúde. Predstavme si na chvíľu hypotetickú budúcnosť, kedy ľudia dostanú 100% zdravotnú starostlivosť vždy a všade, nebudú existovať genetické ani iné ochorenia, nebudú v našich telách žiadne nežiaduce parazity, skrátka už nebude s čím bojovať. Prírodný výber nebude mať čo eliminovať. Prežívať budú úplne všetci. Ani v takom prípade by nebolo po všetkom. Evolúcia totiž nie je len o prežívaní, ale predovšetkým o rozmnožovaní. Ľuďom skrátka vždy bude záležať na výbere sexuálneho partnera, z čoho pramení pohlavný výber, o ktorom mám celé video. Mutácie ani genetický drift nikam nezmiznú a vývoj ľudstva bude nerušene prebiehať ďalej. Odhliadnúc od týchto myšlienkových experimentov, evolúcia druhu Homo sapiens začne byť úplne evidentná, keď sa pozrieme na rôzne etnické skupiny a ako sú prispôsobené odlišným podmienkam. Boli časy, keď sme všetci boli Afričania a všetci sme mali tmavú pleť. Znak výhodný na rovníku, kam dopadá veľa UV žiarenia, ale prestáva byť prospešný vo vyšších zemepisných šírkach, kde by ľudia s takým množstvom pigmentu trpeli nedostatkom vitamínu D. Ľudstvo sa takto začalo rôzniť hneď, ako sa jednotlivé línie geograficky rozchádzali. Náš druh je pritom geneticky veľmi uniformný. Medzi jednotlivými populáciami šimpanzov sú oveľa väčšie genetické rozdiely, než medzi rôznymi etnickými skupinami. Ľudská populácia sa totiž začala vetviť len pred nejakými 200 000 rokmi. Aj napriek tomu sme dosiahli úctyhodnú rozmanitosť. A od oka rozoznáme Inuitov od aborigénov, alebo Indiánov od pygmejov. Keď už ale vieme, že sa ľudstvo vyvíja dodnes, asi by bolo vhodné ukázať niekoľko výrazných evolučných zmien, ktoré sa odohrali skutočne v nedávnej dobe. A neprekvapivo poznáme viacero nádherných príkladov. Už sme si povedali, že zásah kultúry nezastaví evolúciu. História nám naopak jasne ukazuje, že kultúra môže zapriečiniť evolúciu. Mliečny cukor, laktóza, je štiepený enzymom laktáza. Laktáza je zvyčajne prítomná u mláďat závislých na materskom mlieku. Jej produkcia s vekom klesá a absolútna väčšina dospelých cicavcov je preto intolerantná voči laktóze. Nedokážu tráviť mlieko. Vyrábať laktázu, keď už materské mlieko nie je zdrojom obživy, začne byť skrátka zbytočné. Čo sa to ale stalo, že mnohí z nás produkujú tento enzym aj v dospelosti? Nazýva sa to laktázová persistencia a dnes je jasné, že s ňou spojené mutácie sa vyvinuli niekoľkokrát nezávisle pred pár tisíckami rokov. Vysoká početnosť alel, ktoré ju spôsobujú, sa nedá vysvetliť náhodou a v šírení im musela pomáhať enormne silná selekcia. Keď sa pozrieme na mapu rozšírenia laktázovej persistencie alebo aj na archeologické doklady, môžeme pozorovať peknú koreláciu s pastiarskými spoločnosťami a konzumáciou mlieka. Schopnosť tráviť laktózu je jasná adaptácia na domestikáciu veľkých zvierat, ako sú kravy a kozy. Mlieko je vďačným zdrojom obživy a evolúcia si takúto príležitosť nemohla nechať ujsť. Tieto adaptácie sa ale vyvinuli zhruba pred 10 000 rokmi. Hodil by sa preto aj mladší príklad. Malajzijská agrikultúra je typická využívaním koreňových a stromových plodín tropických oblastí juhovýchodnej Ázie. Jej vynálezcovia boli aj úspešní plavci a táto kultúra sa šírila naprieč oceánom. Dostal sa až na Madagaskar a pred 1500 rokmi ju od nich obkúkali Bantuovia z Afriky. Rýchlo sa rozšírila v humidných, tropických častiach tohto kontinentu. Práve dažďové lesy Afriky boli aj domovinou malárie. V dnešnej dobe to môže znieť prekvapivo, ale malária kedysi bola skôr vzácnou chorobou. Malajzijská agrikultúra ale vyžaduje usadený spôsob života, pretože ľudia sa museli zdržiavať neďaleko svojich polí. Ako to bolo vždy so vznikom poľnohospodárstva, populácia začala rásť a ľudia na daných územiach začali žiť vo väčších populačných hustotách. Takto kultúra zmenila prostredie a viac susedov znamenalo ľahší prenos malárie. Choroba sa preto rýchlo rozšírila v územiach, kde dominovala malajzijská kultúra. Čo boli dobré správy pre maláriovca, sa stalo silným selekčným tlakom pre ľudí. Nie je náhoda, že v subsaharskej Afrike, práve v oblastiach s malajzijskou kultúrou, je neobvykle rozšírená alela pre kosáčikovitú anémiu. Je to ochorenie, ktoré mení tvar červených krviniek a predstavuje tak menej vhodné prostredie pre parazitického prvoka. V prostredí s maláriou teda poskytuje jej nositeľom výhodu. V realite je to trocha zložitejšie a dochádza tam k selekcii v prospech heterozygotov. Pointou však zostáva, že kultúrou sa človek neadaptoval na prostredie, ale sama kultúra vytvorila nové prostredie s novými prekážkami a novými možnosťami pre evolúciu. Podobné príbehy spojené s pozitívnou selekciou z veľmi nedávnych čias poznáme aj v súvislosti s inými ochoreniami, ako je cukrovka. Kultúra je len iné prostredie pre evolúciu. Nezastaví vývoj človeka, iba zmení jeho kurz.
Ľudia osídlili všetky mysliteľné prostredia Zeme. Od tropických lesov v povodí Orinoka, cez neúrodnú náhornú plošinu Tibetu, až po mrazivé ostrovy Arktídy. Pri kolonizácii každého z týchto biómov nás sprevádzali užitočné evolučné adaptácie. Čo ale vodné prostredie? Má evolúcia na to, aby pomohla ľuďom adaptovať sa aj na opalizujúce končiny mora? O tom by nám mohli čosi napovedať Bažau, prezývaní aj morskí nomádi. Už vyše 1000 rokov brázdia vody juhovýchodnej Ázie na houseboatoch a ich život je úplne závislý na plodoch mora. Čo je zvláštne, sú to lovci a zberači. Jedlo zbierajú počas dlhých ponorov. Freediving do 70-metrových hĺbok s pár závažiami a drevenými okuliarmi nie je žiadna sranda. Títo ľudia to ale dokážu a pod vodou stravia až 60% ich pracovného času. Takýto pozoruhodný spôsob života im samozrejme umožnili mnohé kultúrne a technologické inovácie. Stojí však za otázku, či im potápanie neuľahčili aj nejaké fyziologické adaptácie. Počas ponoru je kritickým zdrojom kyslík. Slezina, dôležitá súčasť lymfatického systému, slúži zároveň ako zásobareň červených krviniek. V prípade núdze sa dokáže stiahnuť a vpustiť do obehu viac okysličenej krvi. Iné cicavce, napríklad tulene, ju preto používajú ako kyslíkovú bombu, ktorá predĺžuje ponor. Čím väčšia slezina, tým dlhšieho ponoru je jedinec schopný. A hádaj čo, morskí nomádi majú slezinu priemerne o 50% väčšiu než bežní ľudia. A to aj jednotlivci, ktorí sa sami príliš nepotápajú. Je to znak, ktorý zdieľa celé etnikum. Analýza genómu morských nomádov dospela k jasným záverom. V tejto populácii takmer isto prebehla v posledných 1000 ročiach selekcia v prospech génov spojených s veľkosťou sleziny alebo inak uľahčujúcich nádychové potápanie. Ide o ďalšiu výraznú genetickú adaptáciu v nedávnej histórii ľudstva. Takže nie, človek nie je a nikdy nebude hotový. Ľudstvo sa stále vyvíja. Každým nájdením sexuálneho partnera, každou imigráciou či každou technologickou inováciou dochádza k zmene. Súčasný svet nijak evolúciu nebrzdí, práve naopak. Dnes môže byť reprodukčne úspešný aj jedinec, o ktorom by to australopitekovia nikdy neboli povedali. Z tohto zistenia sa zároveň vynára jedna z najčastejšie pokladaných otázok. Ako sa človek vyvinie v budúcnosti? Odpoveď je jednoduchá. Nikto nevie. Každá etapa biologickej evolúcie bola unikátnou historickou udalosťou, ktorá sa stala práve raz a viackrát sa už nezopakuje. Tak ako nevieme povedať nič o tom, aké zariadenia budú nosiť ľudia vo vačkoch za 3 generácie, alebo ako bude vyzerať politická situácia o 200 rokov, nemôžeme vedieť nič ani o budúcom chode biologickej evolúcie. Kto nie je spokojný, môže skúsiť šťastie u veštice. Čo sa vo vývoji človeka udeje v najbližších 1000 ročiach, bude veda schopná povedať až vtedy, keď sa naši potomkovia na tie 1000 ročia spätne pozrú. Na teraz nám ostáva iba rekonštruovať minulosť z toho, čo máme k dispozícii. A veru, že sa nestačíme diviť. Môžeme sa píšiť kultúrou a technológiami. Hrdo predstierať, že sme sa vymanili z prírody. Evolúciu to nezaujíma. Pre ňou sú všetky naše technologické hračky len ďalšie prostredie. Nezastavia ju a dokáže nás vybaviť, ak je to treba, kľudne aj kyslíkovou bombou.